Čaute, vítam vás u nového videa. V dnešnom videu si porovnáme tieto 4 prehliadače a to je Microsoft Edge, potom je Opera GX, potom Brave a potom Google Chrome. Vybral som také prehliadače, ktoré som už aj ja používal v minulosti, teraz najviac používam Brave, lebo mi príde byť taký najlepší, ale ukážem vám vlastne výhody a nevýhody a čo si vlastne myslím o týchto prehliadačoch. No a keď sa mi toto video bude páčiť, tak budem veľmi rád, keď dáte like, odber, no a ja si myslím, že sa rovno môžeme ísť pozrieť na tie prehliadače. No a ako prvý prehliadač tu mám Microsoft Edge, keďže som ho používal asi najviac, keďže ho máte hneď, keď nainštalujete Windows, takže to je hneď taká výhoda, že nemusíte si stiahovať ďalší prehliadač, keď vám stačí tento. No a hneď, keď ho vlastne zapnete, tak si môžete všimnúť, že tu máte všelijaké novinky, hej, máte tu počasie, napríklad mi to teraz ukazuje, že koľko je stupňov, no a môžete si tu pozrieť novinky, čo tu máte, a je to taký basic prehliadač pre takých nenáročných ľudí, ktorým to stačí, ale ja som potom prešiel vlastne na iný, keďže sa mi zdalo, že mi to trochu seká a trochu mi to ide pomaly, ale to je možno môjim počítačom alebo niečím takým. No a ďalšia taká dobrá vec na Microsoft Edge sú Microsoft Rewards, no a to je táto vec tuto hore. No a to keď kliknete a vlastne urobíte tieto veci, čo vám tuto ukazuje, hej, takže stačí, že to poklikáte iba, on vás to presmeruje niekde, vy to zatvoríte a dostanete za to body. A keď kliknete potom tuto hore na toto Microsoft Rewards, tak to vám ukazuje, že koľko ste dneska získali bodov a koľko máte bodov spolu. A toto potom dáme uplatniť a tu si to môžete uplatniť ako nejaké gift karty alebo ako nejaké poukážky a tak. No a toto je z Microsoft Edge už asi všetko, no a môžeme sa presunúť na ďalší prehliadač. Ako druhý prehliadač tu máme Google Chrome, no a tento prehliadač som používal asi fakt, že najdlhšiu dobu, fakt, že asi 4-5 rokov možno. No a o tomto prehliadaču vám môžem povedať to, že je dosť dobrý, aj rýchly mi príde, aj všetko toto, takže som si nemal nikdy žiaden problém. No a keď sa pozriete sem hore, tak tu máte Gmail, obrázky a týchto 9 bodiek, no a na to keď kliknete, tak tu máte vlastne všetky Google veci, takže máte tu napríklad YouTube, Gmail, Google Meet, Disk a tak ďalej. Máte tu potom napríklad podcasty a vlastne máte to všetko takto spolu a nemusíte to všetko vyhľadávať po jednom. No a tento prehliadač má veľmi dobré zabezpečenie, hej, nepustí ma to na žiadnu takú nebezpečnú stránku, ale to asi aj ďalšie ostatné, ale tento mi prišiel, že keď som to vlastne porovnával nejakú stránku aj s ostatnými, tak na tomto mi to vlastne ma to nepustilo na tú stránku a na ostatných ma to pustilo. A napríklad vlastne vám to ukazuje sviatok, hej, dneska je 14.5., takže deň matiek. No a toto keď na to kliknete, tak vlastne tu môžete zahrať nejakú hru, hej, čo tu máte, hej, napríklad teraz tu máte napríklad nejakú takúto hru alebo sú to nejaké obrázky a takéto niečo. Takže vlastne vám to tuto stále hore ukazuje vlastne nejaký sviatok alebo keď je nejaký taký významný deň. No a máme tu ďalší prehliadač a to je Opera GX. No a tento prehliadač mi príde byť najkrajší, hej, takže máte tu najviac možností a keď si už teraz všimnete, tak iba teraz som si ho vlastne nainštaloval a tuto už máte vlastne nejaké predvolebné veci, takže máte tu Twitch, Discord, YouTube a takéto ďalšie veci. No a Opera GX má podľa mňa asi najviac možností, hej, čo sa týka customizovania aj týchto ďalších vecí. No a máte tu napríklad GX Control, no a toto máte vlastne to, že vám to obmedzí napríklad rámku alebo Wi-Fi, alebo procesor, alebo takéto veci. Takže tu si môžete nastaviť, keď máte napríklad pomalší počítač a obmedzíte si, aby vám to nešlo nejako na max, ale aby vám napríklad išiel pomalšie ten prehliadač, ale aby vám to nesekalo. Potom ako ďalšia vec tu máme vlastne GX Cleaner, takže napríklad keď sa vám zdá, že vám ide pomalšie prehliadač, tak tu si to vyčistíte a vyčistí vám to nejaké cookies a pamäť a takéto veci. Ako ďalšiu vec tu máme mody, takže napríklad si stiahneme Lofi Chill, no a to keď si stiahneme, tak sa nám to premení takto do tohto, no a vyzerá to úplne inak, hej, takže vyzerá to nejako takto a môžete si to customizovať podľa vás, podľa toho, ako to vy chcete, no a máte tu vlastne aj zvuk, hej, takže napríklad idem na niečo kliknúť, hej, na klávesnici, tak mám takýto zvuk písania, čo je podľa mňa dosť dobré, ale niekedy mi to už vadilo, napríklad keď som to už používal dávnejšie, alebo keď takto si prechádzate po týchto, tak máte takýto zvuk, čo by mi už celkom vadilo, hej, to je už také otravné celkom, ale vyzerá to dosť dobre vlastne, hej, aj čo sa týka toho spracovania, aj tohto všetkého ostatného a veľmi sa mi to páči. A tuto ešte na bočnej strane máte jednoduché nastavenie, ale to keď si kliknete, tak tu si vlastne môžete ešte meniť veci a máte tu ešte, keď pozriete sa dole, tak máte tu VPN-ku a blokovať reklamy si môžete, takže napríklad pozeráte video a nebudú sa vám tam dávať reklamy, hej, takže to máte vlastne taký adblock. No a ako posledný prehliadač tu máme Brave, no a tento prehliadač používam teraz vlastne
vlastne je to taký môj hlavný prehliadač. No a používam ho hlavne za to, lebo sú tieto odmeny Brave. No a čo to vlastne je? Tak je to to, že vám sa nezobrazujú reklamy, ale dostávate za to tieto B a T, to je vlastne taká mena ich. No a mám tu napríklad 6 B a T a to je 1,28 dolárov. A keď si pozrieme napríklad nastavenia odmien, tak tu si môžete vlastne prečítať, že za čo to dostávate a tak. No a v tomto prehliadači máte tiež taký adblock, hej, takže tiež sa mne ukazujú reklamy. A máte tu aj VPN-ku, není zadarmo, hej, musíte si ju kúpiť, hej, takže dáme si kúpiť napríklad takto a musíte za to zaplatiť. Máte to 7 dní zadarmo a potom musíte platiť 10 dolárov, ale napríklad keď chcete mať súkromie, tak sa to celkom oplatí. No a toto už bude všetko z tohto videa. Keď sa vám to video páčilo, tak budem veľmi rád, keď dáte like a odber, no a môžete mi dať vedieť do komentárov, že aký vy používate prehliadač. No a ja sa vám teším u ďalšieho videa. Majte sa a čaute.